Tak dnešný deň rezonovali dve témy. Prvou témou bola Ukrajina. Som veľmi rád, že v podstate sme našli absolútnu zhodu so všetkými predstaviteľmi poľnohospodárov Poľska, Českej republiky a Maďarska na tému Ukrajina. A síce, že vyzývame Európsku komisiu, aby našla celoeurópske riešenie, aby nenechala jednotlivé členské štáty v štychu, tie, ktoré hraničia s Ukrajinou, a vyriešili sme raz a navždy. A v podstate sme sa vyjadrili aj k tomu, že pokiaľ má Ukrajina vstúpiť do Európskej únie, tak jednoducho jedine za tých podmienok, že bude plniť tie isté pravidlá, ako plnia Slováci, Češi, Maďari a Poliaci. A druhou takou aktuálnou témou bolo vyplácanie priamych platieb. Chceli sme aj my od kolegov vedieť, akým spôsobom a s akými problémami sa stretávajú ich poľnohospodári v tomto dôležitom období. A v podstate sme prišli na to, že rovnako ako na Slovensku, aj v Maďarsku, v Poľsku a v Českej republike sú problémy s vyplácaním priamych platieb, rovnako fungujú na zálohových platbách, rovnako ekoschémy budú mať vyplácané až v februári, v marci, a rovnako tá prehnaná byrokracia zo strany Európskej komisie spôsobila to, že v tohtoročnej kampani sa skoro všetci európski poľnohospodári k svojim peniazom za rok 2023 dostanú neskôr, ako tomu bolo v minulosti.